Pre televíziu Markíza Ondrej Gubáč Kendice. Familia Premium Whipped. Jedinečne podmanivá chuť žláčky, hrejivé pokušenie, ktoré si zamiluješ. Mám podozrenie, že Filip nie je môj syn. Máme 60 minút, poďte všetko hodne. Poď sa vonka. Máme 60 minút. Sa dali počúvať nemá. Aj ty to žerieš? Tak príď ochutnať kendické kapustové slávnosti. Ja si myslím, že moja výchova sa vôbec nevymkla z rúk. Šťastnou cestu vám prajú železnice Slovenskej republiky. Familia Premium Whipped. Všade a pre všetkých. To je naša firma. A firma nášho otca. Ty sa daj liečiť, lebo tvoje... Jak on še volá? Máťo, tam na Maťa dáme pozor.